Práve som dokončil montáž interiérových dverí, ktoré máme v akcii. Som v obci Zástranie pri Žiline. A montovali sme tu takéto krásne dvere Niagara Black vo farbe Dub Halifax. To je sklo, ale keď čo ma sledujete, to už viete. Toto od nás každý zákazník dostane zadarmo. Montovali sme tu aj plisté žalúzie s reflexnou povrchovou úpravou. Sú tu zarubňujú z dvoch kusov, lebo je to na 20 cm. Poakryloval štukovým akrylom. Tu bola taká väčšia špárka, konkrétne sem. Sa vôbec to nie je vidieť. Mimo takých štandardných izieb sme dávali aj plné dvere obyčajné, toto je napríklad garáž, toto je technická miestnosť, čierne slimkové kľúčky. Ako som už povedal, robil som to aj plisé žalúzie na všetky okná, ale toto máme, vidíte, široké okno. Sme to vyriešili z 2 kusov, ale keď sa zastrie, tak ten spoj prakticky nie je vidieť. Napríklad už vidíte, z 2 metrov to je vidieť moc. Také isté žalúzie, teraz je v móde mať všade široké okná. Zákazníci potom na to nemyslia, že ako tam budú dať žalúzie a plisé sú na to výborné riešenie. To niečo sme dávali aj do kuchyne. Vidíte, tu je rohové okno, tu je jedna žalúzia, ale tu je dvojitá z 2 žalúzií. Myslím si, že sa nám to podarilo celkom pekne doladiť a namontovať. Cena interiérových dverí, ktoré som tu montoval, je nejakých 390 € aj s montážou, so všetkým na komplet, aj s akrylovaním. Pri ďalšie referencie, montáže a tipy ohľadom dverí a okien ma sledujte na všetkých sociálnych sieťach pod menom Jarko Paško. Zatiaľ ahojte.